Veľmi si vážim, že ste prišli a chcem povedať ale na začiatok, že si veľmi vážim, že sú tu s nami moji politickí partneri demokratov z SAS a že je tu s nami predseda KDH Milan Majerský. Ja si svojich partnerov vážim, ja im dôverujem a žiadam vás o to isté, lebo v jednote je sila. Preto je dôležité, že ste tu, preto je dôležité, že sme tu spolu, pretože Fico už je v koncoch. Fico už je v koncoch, už má jedinú hru. Tá jediná hra je nás zastrašiť, rozdeliť a unaviť, aby sme to vzdali. Ale my to nevzdáme a tu sa prepočítal, my sa